Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať sušenkový koláčik. Pripravila som si keksíky, mala som tu nejaké zvyšné bebe keksy a indiánky. Po prípade môžete použiť aj detské piškoty. Vložila som do mixéra a najemno som rozmixovala. Nasypala som do misky pridala som kypriaci prášok, mlieko dobre som premiešala a naliela som do formy. Piekla som pri teplote 160 stupňov asi 40 minút. Upečený koláčik som nechala vychladnúť. Môžete ho nechať takýto samotný, alebo posypať práškovým cukrom, alebo potrieť nutelou. Dobrú chuť. A chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej žienky domácej, urob klik na odberík.